Túto výzvu ti prinášajú uletené ananásy priamo z Afriky, ktoré si môžeš kúpiť na www.ananas.wtf. Priatelia, dnes tu máme ďalšiu uletenú výzvu od ananas.wtf. S majstrom Slovenska v cyklistickej časovke Ronim Kubom si dáme airbike za 1 minútu o to, kto dá väčší výkon a vyhrá túto krabicu plnú ovocia. Tak poďme na to. Priatelia, práve sme si dali uletenú výzvu s Ronim Kubom, majstrom Slovenska v časovke v cyklistike. Ahoj, Rony. Ahoj, Šimon. Rony, tesne, ale dal si ma. Vysvetli našim divákom, ako to bolo vlastne s tými vatmi. V cyklistike všeobecne sa celkový výkon prerátava na špecifický výkon, teda na kilogram telesnej hmotnosti, pretože môžete si to predstaviť, ako keď dáte rovnaký motor do smartu a do autobusu, tak... A ja som ten autobus, hej? Tak ďakujem teda. Až tak som to nemyslel. Tak to vozidlo pôjde inak, preto aj v cyklistike sa prerátava ten výkon, aby sa vedel objektívne porovnať. Takže celkový výkon som mal vyšší, ale keďže ty máš oveľa nižšiu hmotnosť, tak mi to nestačilo, takže gratulujem. Ďakujem. Každopádne ty si majster Slovenska v časovke, v cyklistike. Ale v podstate ako amatér, ty sa neživíš cyklistikou. To je celkom rarita v takomto športe. Priamo cyklistikou a pretekaním sa neživím, ale živím ma v podstate všetko okolo toho. Podnikám v oblasti cyklistiky. To je konkrétne čo? Moja firma sa zaoberá predajom cyklistických komponentov. Povedal by som, že hlavne sa špecializujeme na tú vyššiu kategóriu a hlavne cestné bicykle a časovkárske špeciály, triatlonové špeciály a tak ďalej. To je čo nejaký Shimano Durace? Campagnolo Super Records a tak, bavíme sa o týchto sadách, ktoré sa... Presne tak. Jedná sa o tieto sady a tiež tie najlepšie rámy, najlepšie kolesa a doplnky ako plášte, mazanie a tak ďalej. No ale, čiže máš svoju prácu, ktorá ťa živí a popri tom robíš výborne časovku, to sa ako dá stíhať v porovnaní s tými chlapcami, ktorí ráno idú na tréning, po obede spia, po obede idú na tréning, potom na nejakú masáž, ktorú majú ešte zaplatenú, ako sa s tým dá vôbec porovnávať? Je to o niečo náročnejšie, ale zvolil som si skôr túto cestu. Aj kvôli tomu, že myslím aj do budúcna, nebudem pretekať stále. A vytvoril som si nejaké zázemie, ktoré mi umožní pretekať a pripravovať sa na celkom vysokej úrovni, ale zároveň ma to aj slušne uživí. Tak som nechcel ísť až do extrému, že byť len športovcom. To by ma asi ani nebavilo. Ty si ale aj dosť aktívny na sociálnych sieťach. Pomáha ti to, že si vyhral tieto národné majstrovstvá v nejakých zákazkách a tak ďalej, vo viditeľnosti celkovo? Určite áno. Pre sponzorov je to taká prestíž. V cyklistike majú tie národné majstrovstvá celkom slušnú hodnotu. Už aj kvôli tomu, že potom človek celý rok jazdí v tom drese majstra a Slovenska v tomto prípade konkrétnom. Takže to má tú svoju viditeľnosť a exkluzivitu, takže určite áno. No ale to ešte aj o to zaujímavejšie, že ty si cyklistikou začal v koľkých rokoch? Mal som 21 rokov, no, ak si správne pamätám. No ja si neviem predstaviť, že by človek, ktorý začne s hokejom v 21 rokoch, by čo i len hral nejakú tretiu hokejovú ligu, hej? A ty si majster Slovenska, to je ďalšia vec. Ako je to možné? Určite to nie je pravidlom. Hej, väčšina chalanov začína v 10 alebo ešte skôr s cyklistikou. Tak ako ku každému vytrvalostnému športu, aj tu treba mať určité genetické danosti, aby sa človek vedel posunúť výkonnostne. To je jedna vec. Určite nepatrí medzi 1% z 1%, čo sú jazdci a súťažiaci na Tour de France, ale nejaké tie dispozície mám. A ešte by som k tomu dodal, že od začiatku sa o tú cyklistiku zaujímam aj z tej technickej a vedeckej stránky, čo sa týka aj techniky, aj samotnej prípravy a tréningu. Tak ten postup bol taký cieľavedomejší a myslím si, že aj kvôli tomu sa urýchlil.
Ty hovoríš o nejakej genetike, takže nejaký tvoj rodičia, neviem, tomu tvoj otec bol vášnivý cyklista, alebo že si zdedil tie gény? Nemusí to tak byť. Môj otec nebol nikdy aktívny športovcom, ani, čo viem, generácie dozadu tiež nie. Skrátka, keď si pozrieš nejakú štúdiu, tak existuje, alebo teda bolo dokázané, ne, že existuje nejakých 200 génov, ktorí ovplyvňujú vytrvalostnú výkonnosť. A čím viac z tých znakov človek má, tak tým má vyšší potenciál potom na dosiahnutie nejakých výkonov. Takže to môže byť niekde ukryté aj v takých ľuďoch, ktorí v živote nešportovali. A len skrátka nie sú rozvinuté tie znaky. A ty si do tých 20-21 rokov robil nejaký šport? Robil som motocross. Počkaj, ale to je úplne iná záťaž, nie? Ako cyklistika. Tam za teba v podstate to, čo máš robiť bicyklom, za teba robí úplne nejaký motor. Presne tak, ten motošport je o niečom úplne inom. Možno na zjazde by ti to pomohlo? Ani moc tam. Ten motocykle sa ovládajú dosť inak, alebo rozdielne ako bicykle. Tá technika je tam tiež trochu iná. Ale nie je to vytrvalostný šport. Kým som robil motocross, tak som si myslel, že aké to je ťažké. ale potom tá realita je trochu iná, keď si to teraz porovnám. Ty hovoríš o nejakých moderných vedeckých metodách a tak ďalej, a nejakých štúdiách, ktoré sleduješ. Ako teda vlastne ty trénuješ? Čo je ten základ? Ako trénovať čo najefektívnejšie na takejto úrovni? Keď si pozriete hociakého vrcholového športovca, čo sa týka cyklistiky alebo behu, atletiky, biatlonu, teda tie vytrvalostné disciplíny, všetky tréningové plány sa zameriavajú v prvom rade na objem, keď sa jedná o profesionálov. Takže keď si predstavíš ten týždeň, čo ja viem, profesionál trénuje 20-30 hodín týždenne, tak 80% z toho je pri nízkej intenzite, ale vysoký objem. Hej. A ten zvyšok už tvoria tie doplňujúce intenzívne intervalové tréningy. Toto ja v plnej miere neviem absolvovať kvôli vyťaženosti a z iných stránok života, ale približujem sa tomu. Hej, napríklad tento rok, túto zimu sme už zvolili štandardnú periodizáciu s mojim trénerom, čo znamená presne toto, že robíme väčší objem, nízku intenzitu a potom na jar začíname pridávať tie intenzívnejšie úseky, tak ako to robia aj profíci. Keď si amatérsky športovec, najmä trénere, tak väčšinou robia takzvanú opačnú periodizáciu, že v zime sa robia krátke intenzívne tréningy na trenažéri, keď na to nie je moc počasí ani priestor, aby sa to dalo realizovať inak. A potom na jar sa pridáva objem. Hej. Tak sa tiež dajú dosiahnuť slušné výsledky. Ja som tak trénoval posledné 2 roky, ale teoreticky týmto klasickým spôsobom vieme dosiahnuť vyšší strop, čo sa týka výkonu. Ono si treba uvedomiť, že človek nie je stroj a nemôže podávať špičkový výkon po celý rok. Hej, vždy tá záťaž, aj tie tréningy majú nejaký ten svoj cyklus. Či už makrocyklus na úrovni celého roka, čo som už spomínal, alebo aj v rámci mesiacov a týždňov je tam nejaké striedanie záťaže. Ty nie si v žiadnom profesionálnom týme, alebo v žiadnom týme, respektíve ideš sám za seba akoby. Sústredíš sa teda hlavne na tú časovku, alebo ideš aj medzi tým nejaké tie bežné preteky, prípadne nejaké etapovky? Lebo vieme, že tí najlepší časovkári, Filip Pogána, Štefan Kung, kedysi Fabien Cancellara, Chris Froome, Bradley Wiggins, aj keď ten neviem, koľko úplne bol tých etapoviek, ale vyhral Tour de France, že chodia aj tieto etapové preteky. Pre mňa ako jednotlivca sa, no, teda je pomerne ťažké uplatniť sa v cestných pretekoch. Hej, človek mimo cyklistiky si neuvedomuje možno, že to je tímový šport. Tam celý ten tím, či už je to 8 alebo 5 alebo hocikoľko ľudí, ktorí idú za ten tím, tak majú spoločný cieľ, aby toho svojho lídra čo najviac dopomohli k víťazstvu. Hej, takže ja ako jednotlivec nemám šancu konkurovať na podujať nejak vyššej úrovne s takýmito tímami. Preto sa zameriavam na časovku, hej, tam to je len o mne. Takže hlavne kvôli tomu. Ale samozrejme človek, ktorý celý rok, celú sezónu v podstate trávi len tým, že chodí po pretekoch, tak sa to potom odzrkadluje aj v tej jeho forme. Ten potenciál na dosiahnutie fyzickej výkonnosti je potom vyšší, samozrejme. Ja tomu rozumiem, ale časovka versus etapové preteky, to mi príde niečo úplne iné.
ako taký človek ako, neviem, Filippo Ganna môže takýmto typom záťaže natrénovať na časovku? Je to presne tým objemom, čo som spomínal. Tým pádom, že oni strašne veľa pretekajú. Hej, Filippo nejde každé preteky preto, aby vyhral. Hej, väčšinou ide na to, aby dopomohol niekomu z jeho týmu. On sa zvyšok v podstate LMZ, alebo má to ako objemový tréning. A potom, keď už prichádza k tým majstrovstvám, v časovke budeš Európy, sveta a tak ďalej, alebo aj národné, tak im stačí potom pár týždňov, 3, 4, možno 5, 6, nejakej špecifickej prípravy na tú disciplínu a vedia sa na to adaptovať, aby podali ten najlepší časovkársky výkon. No a teba nejaký tým nelonáril, aby si za nich jazdil? Mal som nejaké ponuky do slovenských tímov, ale neprijal som na tento rok ani jednu, pretože tie podmienky, ktoré mi ponúkali, mi nevyhovovali osobne. Takže zatiaľ budem pokračovať ako jednotlivec s mojimi vlastnými sponzorami. Aj napriek tomu si ako jednotlivec skončil na majstrovstvách sveta, 45. Tento rok vlastne ešte natáčame. A to je celkom slušný výsledok, nie? Tam myslím si, že tam všetko boli profesionáli, alebo nie? Áno, tam sú ľudia, ktorí sú z pretekov World Tour alebo z takých tímov najvyššej úrovne, takže s nimi sa nemôžem tak priamo porovnávať, ani čo sa týka prípravy alebo podmienok, ale stále si myslím, že to je výsledok, na ktorom ešte viem popracovať a v najbližších rokoch ešte zlepšiť. Myslím si, že do nejakej 30-ky by bolo reálne sa dostať, keby vyšlo všetko úplne na maximum. Uh-huh. Cítiš tam aj nejaké také niečo, že nemáš takú výbavu na takej úrovni ako tí top borci? Lebo ja viem, že cestné bicykle sú extrémne drahé, tie pretekárske, možno 12, 13, 15 tisíc eur, ale tie časovkárske sú ešte drahšie. Že si tam aj na nejakom tom technologicko-finančnom strope, že nemáš de facto na takú techniku, ako majú, ja neviem, Chris Froome a podobne? Techniku som, teda, podarilo sa mi zabezpečiť takú, aby som sa na ňu nemohol vyhovárať. Teda, aha, to mám nemôžeš všetko, sa vyhovárať. Nie, to mám všetko úplne najlepšie, ako sa dá. Preto hovorím, že už to je len o mne. Koľko stojí taký časovkársky bicykel tvoj, na ktorom jazdíš? Nikdy som to tak nerátal radšej dokopy. Ale keď už si zoberiem, tam veľkú časť toho budžetu spotrebujú nástavce, hej, tie, do ktorých sa opieram. Tie to sú je najdrahšia časť toho bicykla? Áno, tie sú vyrobené na mieru a tam je cena okolo 4000 eur. Teda, no, rám je okolo 5, zvyšok komponentov sú už, tie sú už lacnejšie, takže. Takže koľko, tak 15-20 tisíc? Okolo 15 by som povedal. Za to už by si si mohol kúpiť aj, si robil ten motocross, slušnú motorku, nie? No, áno, to už by bola celkom dobre vybavená motorka na pretekanie. Za tebou chodia aj amatéri, že chcú nejako zlepšiť svoj výkon, zlepšiť výbavu na svojom bicykli, prípadne nejaké komponenty. Aké chyby najčastejšie robia hobíci, pretože dneska v čase korony už jazdí na bicykli asi úplne každý. Keď tak vidíš, keď tak stretávaš tých ľuďoch, ja neviem, možno niekde na Hrádzi v Štúrove, čo vidíš tak na prvý pohľad, akú robia chybu najčastejšie? Veľa ľudí si neuvedomuje, že jazdiť na bicykli a trénovať na bicykli sú dve úplne rozdielne veci. Čiže keď ja teraz pôjdem 60 km s nejakými dvoma kopcami si akože zajazdiť, tak to nie je tréning? Nie, nie. To je presne jazdenie. Hej. Keď sa bavíme o kopcoch a kilometroch, to je jazdenie. Keď sa bavíme o tréningu, tak tréning sa vždy meria na čas, hej, lebo ten je objektívny. Lebo 60 km na horskom bicykli spravím za 3 hodiny, ale na časovkárskom za hodinu a pol. Hej. Takže to je jeden ten faktor a existuje už v dnešnej dobe veľa parametrov, ktorými sa presne dá kvantifikovať tréningová záťaž. Vieme napríklad TSS, Training Stress Score, to je presne to čas, alebo teda objem toho tréningu krát, alebo vynásobené faktorom intenzity. A to mi dáva taký ucelený pohľad o tom, že aký intenzívny ten tréning bol. Keď už poviem nejaký príklad, tak amatér, čo trénuje 6-8 hodín do týždňa, tak má predpísaných väčšinou okolo 300-350 TSS na týždeň. Ja mám okolo 1000-1200, takže tam vidieť odzrkadlenie tej tréningovej záťaže.
Je tam, nejde o to, že koľko kilometrov som prešiel, lebo tie môžeme mať rovnaké, len tá záťaž je vyššia. Delí profíkov a hobíkov napríklad to, že profíci chodia častejšie vo vatoch a možno tí amatéri častejšie idú, ja neviem, na rýchlosť, na priemernú rýchlosť, prípade na tepovku. Sú už tie vaty takým objektívnejším a ukazateľom naozaj pre tých profíkov? Jednoznačne. To je úplne objektívne. Hej. Keď idem 200 W, tak jedno, či idem z kopca do kopca, alebo či som unavený, alebo či je 30 stupňov, tých 200 W je vždy 200 W. A ty ako cyklista, keď poviem príklad, ideš do kopca hore, tak si povieš, že ideš 300 W, no ale zrazu vidíš na nejakú rovinku a vtedy ako keby ti tá vataž automaticky padne, nie? Teda aspoň ja to tak mám, keď idem na trenažery. A vtedy si človek musí podradiť na ťažší prehodový stupeň a potom tým pádom tá rýchlosť. Ideš kontinuálne tú vatáž, nech ideš hore, dole, takto sa jazdí na bicykloch, hej? Ešte takto, keď mám intervalový tréning, tak mám takú cestu medzi Štúrovom a Komárnom, kde sa dá ísť bez prerušenia, hej? To je čistá rovina, nie sú tam križovatky, nie je tam nič. Takže tam, keď mám ísť 30 minút na jednej vatáži, tak to nie je problém. Tu v Bratislave, kým by som sa vymotal, tak to by sa nedalo. Takisto, keď mám nejaké kratšie intervaly, tak si vyberiem taký kopec, aby sa nestalo to, čo si povedal, že potom nasleduje zjazd a v zjazde už 400 W, keď potrebujem, tak už nedám, lebo tam nie je ten odpor. Takže si to musíš plánovať, nejde to tak, že ideš ako keby hoci kde, ako možno ja, alebo hoci kto iný, že ideš tie dva kopce a nejako ich prejdeš, nejakú to má rýchlosť a tak ďalej. Áno, presne tak, treba si to naplánovať. Ale z hľadiska tej objektivity, čo ak sa stane, že ja neviem, ty chodíš aj preteky, aj na pretekoch ideš takto podľa tých vatov? Ak sa jedná o časovku, tak tam áno. Dobre. Tak ale zober si prípad, ja neviem, že by si bol nejaký unavenejší, pretrénovaný, čokoľvek, ale mal by si nastavené tie vaty tak, ja neviem, povedzme 450, ja neviem, 500 W, dajme tomu, by si to mal nastavené tak, ako keby si bol v pohode a ty to svojím spôsobom prepáliš, nie? Keď nebudeš sledovať tú srdcovú frekvenciu, ktorá ti povie, že ej, už si na nejakej hranici, takýmto toľko to tepov to nezvládneš, proste tú pol hodinu alebo koľko. Funguje to skôr naopak, ak by som to tak usmernil. Napríklad, keď mám časovku, čo ja viem, 15 km, tak viem, že to bude nejakých 18 minút, povedzme na rovine. Tak viem, že na tých 18 minút viem dať x vatov. Hej, tak ja začnem... Ako celkových či priemerných? Priemerných. Hej, bavíme sa o priemere, lebo časovka je väčšinou... Jedná sa o priemerný výkon, hej, aby bola čo najvyššia priemerná rýchlosť, tak väčšinou ten pacing, ako by som povedal, tak je rovnomerný. Povedzme, na tých 18 minút viem, že moje PR, hej, najlepší výkon na ten čas je okolo 340 W, tak viem, že nemôžem začať 380, ale ani 300. Tak pôjdem do polovice okolo 330, aby som tam mal nejakú rezervu. Keď sa cítim dobre, tak pridám, kým viem, a budem pridávať do konca. A keď nie, tak sa snažím udržať to, čo som mal dovtedy. Hej, tak to si to nejak vieš predstaviť, takýto je ten pacing na základe vatov. Ten tep ma v tej chvíli nezaujíma, lebo keď som oddychnutý, tak, alebo mám v sebe kofeín na pretekok napríklad, tak ten tep pôjde vyššie, hej, ako keby som dosiahol, aký by som dosiahol na tréningu. Ale keď som unavený, tak zase pôjde nižšie, hej. Tak mi povedz, ako si rozložil túto minutovku. Lebo tu som si očividne ja dobre nerozložil. Lebo keď si išiel prvý, tak ja som začal ísť a veľmi ma potešilo, že som tam videl nejakých 1200 W. No ale bol som odpálený asi za 15 sekúnd. Hej, ide presne o to. A tie časovky sú v podobnom duchu, hej, len tam sú tie časové intervaly dlhšie. A ja som si to rozvrhol tak, že vedel som, že do tých 30 sekúnd musím byť celkom v pohode a potom som sa snažil ešte podržať ten výkon ďalej. Aha, takže ja som mal ísť, že do 30 sekúnd úplne ešte, že to zvládam a potom to buď podržať, alebo mierne zrýchlovať. Áno. Je to také klamlivé, lebo keď si zoberieme znovu len tú 18 km časovku, tak ten výkon, čo vieš maximálne dať na 20 minút, sa ti prvých 10 minút zdá veľmi ľahký. Hej, potom to príde až neskôr. Keď si vlastne držíš... Áno, keď to treba udržať. ...nejakú tú úroveň. No a my o akých rýchlostiach sa tu vlastne bavíme? Tvoje časovkárske tempo. Tak na rovina tých rýchlych tratiach to je okolo 50-51 km za hodinu.
Napríklad, čo sme mali majstrovstvá Slovenska, tam to bolo okolo 48, tam to bolo mierne zvlnené, aj cesta bola trochu taká hrbolatá, bol tam taký hrubší povrch, takže tam to bolo niečo pomalšie. No a Sagan bol vtedy časovku alebo nebol? Nie, on časovky nejazdí. No na etapových musí... Tam vyhral, áno. No, takže mal by si so Saganom problém, alebo by ťa predbehol? Naozaj neviem. Ako posled určite nemá najlepší, on sa na to nešpecializuje, ale výkon má ohromný, takže ťažko odhadnúť takto, že keby sa to stretlo, čo sa týka rýchlosti. Je väčšia výhoda, že ty si od neho, dajme tomu, trochu ľahší pri tej časovke? Aká je vlastne ideálna hmotnosť, čo sa týka? Lebo ja by som si povedal, že na taký hodinový výkon, že nemusíš byť taký chudý, ako tí vrchári, ale keď sa pozriem na tých, napríklad Chris Froome je výborný časovkár, tak on je veľmi chudý. Ani Bradley Wiggins nebol nejaký extra. Aké je to vlastne, čo sa týka tej hmotnosti? Veľa závisí od profilu. Hej. Časovky sú väčšinou rovinaté a vtedy majú prevahu tí, čo majú vysoký celkový výkon. Ako napríklad aj teraz v tom porovnaní. Ty si mal vyšší celkový výkon, ja som mal vyšší špecifický výkon. Tak keby sme mali obidvaja dobré posedy, čo sa týka aerodynamiky, tak by si bolo niečo rýchlejší. Aj s tým, že som o dosť ťažší, hej? Áno. Keby sme už išli do kopca, tak tam by sa to už prekleplo na druhej strane. Tam by som mal ja výhodu. Takže nie je to na tom, že kto má ľahší bicykel a menší pupek, že tak automaticky ten vyhráva, hej? Nie, nie. A tá cyklistika je z tohto hľadiska celkom zložitá, lebo tie profily môžu dosť rozhodnúť. Napríklad, keď si zoberieš časovku z Tokia, tak tam vyhral Roglič, čo je mojej postavy, lebo tá časovka bola kopcovita, tam bolo nejakých 800 metrov nastúpaných na 40 kilometrov, ale tak zase v Belgicku by nemal šancu, lebo to bola čistá rovina. Keď už sa bavíme o tom Rogličovi, tak aj on je športovec, ktorý on robil, myslím, že nejaké skoky. Skoky na lyžiach. No, a potom sa pretransformoval. Študoval si nejaký jeho príbeh? Bolo to pre teba inšpiráciou? Lebo to je jeden z najlepších cyklistov v súčasnosti? Zhrnul by som to tak, že v cyklistike tam je človek len motorom. Hej? Tam to nie je o technike až tak, ako napríklad v plávaní. Hej? Tam si človek musí osvojiť tú techniku, darmo má výkon, aký chce. Hej? Alebo aj pri behu, keď človek nemá na to vrodené tie genetické predispozície ako kynenia, tak darmo má VO2 max alebo výkonnostné parametre vysoké. Skrátka nemá tu... Jasné, že bude ten kyslík páliť neefektívne. Áno, nemá tú ekonomiku behu. Ale cyklistika je z tohto hľadiska pomerne férová, lebo každému sa dá optimalizovať ten posed aj ten bicykel tak, aby to sedelo jemu. A preto aj športovci z iných športov, on už bol elitný športovec, on už bol na vysokej úrovni, čo sa týka toho výkonu samotného, takže už sa musel len transformovať. Ja som nebol elitný športovec, z mojej stránky to nebolo až také priamočiare, ale dá sa to. Máš teda ambíciu stať sa profesionálom? Určite nie. Už teraz mám také svoje zázemie, že ma neláka ten štýl života, aby som strávil 50 týždňov z roka na ceste niekde na pretekoch. Už som asi na to moc vyzrelý mentálne, alebo neviem, ako inak by som to zhrnul. Tieto svoje ciele, ktoré som si stanovil, tie si chcem plniť čo najlepšie a pripravať sa čo najzodpovednejšie, ale okrem toho ma profesionálna cyklistika už neláka. No a chcel by si spraviť možno nejaký rekord, nejaký v počte majstrov Slovenska v časovke, že by si natiahol to nejakú šnúru? Tak určite by som chcel v tom pokračovať, v tomto trende, ale ťažko nejak odhadnúť. Hej, môže sa stať hocičo zranenie alebo iné veci. Čo by som ešte určite chcel absolvovať je rekord v hodinovke. To je asi najčistejšia forma časovky. Myslím, ten svetový má Richard Carapaz, nie? Nie, momentálne ho drží Viktor Campenarts. Tam Aha. Je okolo 55 kilometrov. 55,089. To je veľmi jednoduché. Človek má pred sebou dráhu a musí prejsť čo najdlhšiu vzdialenosť za hodinu. A koľko je ten slovenský momentálny rekord? Ja neviem o žiadnom. Ale určite by som chcel nejaký stanoviť. A určite, aby to bolo aspoň nad 50 kilometrov. Máme po novom roku, keď vyjde toto video. Veľa ľudí si dáva rôzne záväzky a tak ďalej.
No, tak ako trénuješ, teda ako trénuješ si už častočne povedal, každopádne ako sa stravuješ, aký je tvoj životný štýl? Máš také nejaké jedlá, ktoré nejedávaš, alebo ako to funguje? A čo sa týka stravy, tak pracujem aj s dietetikom, ktorý mi predpisuje aj občerstvovanie počas tréningu. Keď si človek zoberie, tak tie tréningy sú niekedy dlhšie, tak musíme jesť. Takže on ti povie presne, aha, že kedy jesť, ale piť môžeš hocikedy. Čo sa týka vody, samozrejme. Alkohol som nikdy nepil ani predtým, ako som začal trénovať, takže k tomu mám takú averziu. Ešte môže byť pre niekoho zaujímavé, že nie je meso a mesové výrobky, aj mliečne a mliečne výrobky a vajci tiež pomenej. Takže je taký polovegan de facto. Nemám rád tieto izmy, veganizmus, vegetarianizmus, lebo to už je moc také extremistické, len skrátka to obmedzujem. A cítiš, že ti to pomáha, že by ťa to spomalovalo? Tieto živočíšne produkty? Tak tie spracované údeniny a takéto veci určite človeku neprispievajú. Ani čo sa týka zdravia všeobecne, takže keď to vynechám, určite tie nič nepokazí. No je to také, že keď takto trénuješ, tak si môžeš dopriať nejaké, ako hovorí jeden bojovník, špinavosti. Alebo aj v tom sa musí strážiť, lebo koľko máš percent telesného tuku? Tak 10 max? Teraz môže mať okolo toho. V priebehu sezóny aj menej. No, tak ako to je, že môžeš zjesť hocičo, lebo to všetko spáliš, alebo... Tiež to neberiem nejak extrémne, aby som si každý gram počítal, hej. Ani by to moc nemalo zmysel, lebo sú tréningy, kde spálim len na tréningu 5000 kalórií, takže je to fakt. 5000 kalórií? No, rekord mám 5500 niečo. Nechceš aj za mňa chodiť spalovať? Takže tam, aby som riešil, že koľko gramov cukru som zjedol, to fakt by nemalo význam, ale tak snažím sa, aby som mal tak v rámci zdravého rozumu, aby som mal veľa ovocia, zeleniny a sacharidov. Samozrejme, tie sú pre mňa najdôležitejšie a potom zodpovedajúci príjem bielkovín na regeneráciu. No a keď za tebou niekto príde, že chcem nejako zlepšiť svoj životný štýl, tak akú takú číslo je na radu im dáva, že čo robia tak ľudia, čo sa tohto týka zle, čo sa týka športovej výživy a tak ďalej. Veľa ľudí sa ma pýta na to, že či mi nechýbajú tieto napríklad mäsové výrobky a tak ďalej, alebo či necítim niekedy pokušenie, tak mojou odpovedou býva, že necítim, pretože viem, prečo to robím. Hej, mám nejaký dôvod, aby som sa toho držal a aby ma to posúvalo ďalej k tomu cieľu. Tak proste necítim to, že by som... A necítim ani to, že si to odopieram. A podľa mňa toto je taká dlhodobo udržateľná mentalita. Aj z hľadiska planety. Presne tak. Dneska veľa športovcov to rieši takto, napríklad Lewis Hamilton, a stále ďalší sa pridávajú, takže nie je to asi úplne len nejaký tvoj vynález. Niečo možno na tom bude? Myslím si, že áno. Tiež a z hľadiska životného prostredia, ako si spomenal, určite celkovo tá cyklistika je na to orientovaná, hej, na tú udržateľnosť. Ale škodiť to určite neškodí. Rozumiem. Asi tak by som to shrnul, ale... Ako som už spomínal, nemám rád tie izmy, nepáči sa mi, keď to niekto na silu propaguje, alebo berie to až tak extremisticky, lebo to tiež škodí celému tomu hnutiu, alebo jasne, rozumiem. Tomu princípu. Roni, každý u nás má na záver, môže dať nejaký odkaz našim divákom. Nech sa páči, to je tvoja kamera. Ja by som vám všetkým odkazoval a vyzýval vás na toleranciu, hlavne na našich cestách, hej. Nejde len o mňa, ale aj o tisícky ľudí, ktorí používajú cestné komunikácie aj na bicykli. A niekedy sa vyskytujú aj nebezpečné situácie. Pre mňa osobne to možno nie je až taký problém, mám s tým skúsenosti a už ma to len tak nerozhodí. Možno sa viem zachovať bezpečnejšie, ale nie každý má také skúsenosti, tak vás vyzývam, aby ste brali ohľad na všetkých účastníkov cestnej premávky. Ďakujem za rozhovor a prajem ti veľa úspechov. Ďakujem pekne, Šimo, za pozvanie.